Nahrávanie sme zapli. Prajem každému príjemný dobrý večer. Predtým, ako začneme s technickým webinárom spoločnosti Skyway Capital, dajte mi prosím vás do chatu odpoveď, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Nakoľko dneska vysielam síce z domu, ale z tzv. Našej haciendy, nakoľko máme hostí a nechcel som byť vyrušovaný, ani ja som ich nechcel vyrušovať, tak som sa napojil tuto v zadnej časti domu. No, pokiaľ by malo byť všetko v poriadku, ja som vám minule slúbil, aj som dostal viacero otázok ohľadne dotazov, ohľadne dividend, kedy budú, ako budú, z čoho budú vyplácané, ako je tá celá konštrukcia spoločnosti spravená, aby to všetko bolo tak, ako pán Jurický hovoril, samozrejme v prvom rade výhodné pre investorov a výhodné aj pre spoločnosť. Tak ja som si pre dnešný technický webinár pripravil. Priznám sa, pracoval som na týchto slajdoch 3 hodiny, asi 72 slajdov, ale myslím si, že tak lopatisticky sa vám budem snažiť dnes objasniť, kedy sa budú vyplácať, ako sa budú vyplácať, ako sa vypočítávajú dividendy. Samozrejme, ja viem, že viacerí z vás možno tomuto systému rozumejú, ale určite sú medzi nami aj dnes naši spolupracovníci, investori, ktorí by si radi túto prezentáciu vypočuli a mali jasno, ako vlastne v spoločnosti Skyway sa dostaneme postupne k dividendom. Čiže poďme na to. Každý slajd je popísaný, takže samozrejme momentálne je taká situácia, že sa začínajú prevádzkovať všetky dopravné systémy a infraštruktúra. Vieme, ako aj pán Junický hovoril na ekofestivali, že 5 dopravných systémov je ocertifikovaných. Samozrejme, budú sa poskytovať popri tom rôzne služby, prepravy osôb, tovaru a využívanie tratí. Bude mať samozrejme aj toto význam pre nás, pre investorov, nakoľko pokiaľ sa trate budú využívať na infraštruktúrne účely, tak samozrejme zo všetkého bude príjem. Či z prepravy osôb, alebo aj z prepravy nákladov, dokonca dodávka energií. Viacero služieb, sme o tom nieraz hovorili, v súčinnosti vlastne s tou dopravnou technológiou sa bude prevádzkovať. Takže to, ako som hovoril, ja som túto prezentáciu pripravil z toho videa, ktoré máme k dispozícii. Možno niektorí ste si vypočuli toto video, možno niektorí nie. Preto som pripravil takúto prezentáciu v PowerPointe, lebo naozaj aj počas ekofestivalu sme diskutovali o otázkach dividendov, aj mailom, respektíve SMS-kách ma niektorí žiadate, aby sme si tieto veci prešli, tak dneska nech sa páči. Čiže a v dobrej viere musíme za každým vyhovieť našim akcionárom, podielníkom, lebo však vlastne ďakujem vám sa robí certifikácia technológie, no a vďaka vám, vďaka nám, investorom, partnerom spoločnosti Skyway Holding môže napredovať, bude môcť mať zisk a samozrejme holding ako taký sa bude snažiť za každým akumulovať sumu, z ktorej sa potom postupne vypočítajú aj dividendy. Samozrejme, ako bolo by nefér, ja som videl na
videl som rôzne prezentácie, hlavne od tej druhej cerskej spoločnosti, alebo od druhého fondu, a koľko dividend, ako to bude vyzerať postupne, ako budú nabiehať, ako bude nabiehať množstvo vybudovaných kilometrov a tak ďalej. Viete, je to neetické, ja myslím si aj nezodpovedné, že by sme momentálne hovorili o konkrétnych číslach, aj tu v tomto videu, z ktorého som spracoval túto prezentáciu, sa hovorí, že by to bolo ako čítanie z usadeniny od kávy. Takže samozrejme hovoriť o zisku, každá spoločnosť, každá startupová spoločnosť ide tým smerom, že implementuje svoj výrobok, implementuje svoju službu, implementuje svoj systém a ide samozrejme na ziskovosť. Samozrejme teraz je predčasné, ako som už hovoril, hovoriť o tom, že aké tie zisky budú. Môžeme len predpokladať z tej situácie, ktorá bola v minulosti, prešli sme rôznymi situáciami, môžeme predpokladať alebo trošičku tak predpovedať budúcnosť dnešnej prítomnosti, nakoľko vieme, že sa niektoré projekty rozvíjajú, vieme, čo sa deje v Spojených arabských emirátoch, vieme, že v Šarže budujeme, vieme, že začneme onedlho budovať reálny projekt 15-kilometrovú trasu, vieme, že pán Junický sám zakázal technológiu sám pre seba, ako sám hovoril na festival, samozrejme, že platí za ňu, aby tá technológia bola v tej časti, kde je to jeho hospodárstvo. Takže určite sa bude počítať so všetkými príjmami, samozrejme od toho sa počítajú vynaložené výdaje, spoločnosť každý rok robí audit, čiže potom na základe toho auditu bude aj jasné, ako a koľko z tých dividendov, veď samozrejme, že aj pre nás, pre našu spoločnosť. Aj pre Skyway Capital, aj samozrejme pre holding, pre Global Transport Investment, pre akciovú spoločnosť a tak ďalej je veľmi, veľmi veľkou výzvou robiť relatívne maximálny zisk, čo je rozdiel medzi celkovými výdajmi a celkovými výdavkami spoločnosti. Hrubo. Že? No a potom samozrejme v súlade s podnikateľským plánom aj výstavby ekotechnoparku ako toho projektu, certifikácie technológií a pod jednotlivých etáp rozvoja, ktoré samozrejme určite všetci viete, máme zadefinované, že v každej tejto etape sú určité príjmy a sú určité výdavky. Ako ja som rád, že na jednej strane tie príjmy vieme naplňať v tých etapách a šetrí sa na výdavkoch, respektíve sa za tie príjmy, ktoré boli naplánované, vieme, že na každú etapu to bolo 25 miliónov dolárov, sa relatívne urobí viacej prác, ako sa predpokladalo. A to je veľmi kľúčový moment a veľmi dobrý vzkaz aj do budúcnosti, že naozaj niektoré tie dopravné systémy v tých začiatkoch, tých roku 2013-2014 vôbec, ale vôbec neboli naplánované. Dokonca ani dopravné systémy neboli naplánované. Tie, ktoré sa urobili, nie za zväčšených výdav, za väčšie výdavky, ale v rámci tých výdavkov, ktoré sa počítali na každú etapu. Vieme, že máme 15 etap v startupovej fáze, momentálne sme v aktívnej 13. fáze, onedlho ešte v tomto roku predpokladáme, že koncom októbra, niekedy do stredu novembra sa má prísť na 14. etapu. Vieme, že aj v túto etapu tie jednak príjmy aj výdavky predstavujú 25 miliónov US dolárov. Ono sú tie výdavky
na každú etapu naplánované v súlade s príjmem. Otázka je, koľko sa za tie výdavky urobí. Či sa urobí menej alebo viac. A to už vieme, že v každej etape sa tí konštruktéri a proste tí technici a tí ľudia, ktorí sú okolo výstavby, snažia urobiť viac, ako len bol ten pôvodný plán. Preto aj holding môžeme povedať teraz kľudným svedomím, že projekt realizuje veľmi aktívne, projekt sa veľmi aktívne rozvíja. My sme deň pred ekofestivalom v piatok s vietnamskou delegáciou sme už aj nakúpli do tej novej haly a som urobil nejaké 2-3 fotografie, nechceli nás tam púšťať ešte. Je to klasická výrobná hala s montážným žeriavom, posuvným. Takže naozaj holding sa rozširuje. A vôbec napríklad ani to nebolo v pláne v tejto etapy postaviť druhý závod. V pláne nebolo, že odkúpime tieto krásne kancelárie, ktoré máte teraz možnosť vidieť, ale ako som hovoril, že zdroje sa naozaj využívajú ekonomicky, podstatne menšie, s menšími výdavkami sa robia tie veci, s ktorými sa počítalo a také možnosť proste rozvíjať sa ešte aj v iných smeroch. Napríklad Unimobil, kde bol v pláne v roku 2013-2014, že? Vieme, Unibike. Ďalšie veci, ktoré sa urobilo. Čiže teraz nie je podstatné počas tejto startupovej fáze, aby spoločnosť mala nejaké zisky. Má mať veľmi podstatné, že sa aktíva sa každým zvyšujú. Čiže aj to počítačové vybavenie, aj tie aktíva, ktoré spoločnosť nadobudla, či už dopravné prostriedky, či už tieto kancelárie, či už ten rozšírený závod a tak ďalej. Čiže to je veľmi dôležité, že aktíva spoločnosti stúpajú v každej z tých etáp. No z tohto, ako som už začal rozvíjať tú myšlienku, že vieme predpovedať aj budúcnosť, nakoľko jedna stránka veci je to, čo som doteraz popísal, že spoločnosť sa rozširuje, spoločnosť sa rozvíja, zvláda tie úlohy, ktoré si naplánovala, ba čo viac, ešte aj naviac, to je jedna stránka veci. No a druhá stránka veci je to, že je seriózny záujem u zákazníkov o túto technológiu. Takže nie nadarmo sa buduje projekt v Šarži, nie nadarmo ideme budovať projekt v Dubaji, nie nadarmo jednáme s vietnamskými partnermi, nie nadarmo jednáme s partnermi v Belgicku a v iných častiach planéty, v afrických krajinách. Mal som videokonferenciu s jedným z kráľov Nigérie počas pobytu v Minsku, keď sme boli na ekofestivale. Hovorí, zatvorte Šaržu, zatvorte Dubaj, príďte len k nám, tu sú peniaze, všetko vám zaplatíme. Čiže naozaj ten záujem o tento projekt je a každým dňom proste sa približujeme k tomu, aby ten prvý pilotný projekt alebo tie adresné projekty sa začali uvádzať do reality. Samozrejme, z tých, všetko to ide z poskytovania tých komerčných dopravných služieb iným organizáciám, z využívania traťovej štruktúry, pilierov na prekládku káblov. Aj v tom je vidieť, že veľmi veľa miest na planéte Zem je taká, kde sa nemôžu stavať klasické dopravné systémy. Zoberme si väčšiu časť afrického kontinentu, zoberme si veľkú časť ázijského kontinentu a práve v tom, že pán Junický so svojím kolektívom technickým dokázali vyriešiť ten systém jednak, že je ekologický, ekonomický,
to káblovanie, vedenie napríklad elektrických káblov a tak ďalej, všetko v tých koradnicových systémoch, to je ohromný, ohromný prínos. A toto je jeden z dôvodov tiež, prečo o túto technológiu je veľký, veľký záujem. Čiže, ako som už hovoril, ten príjem holdingu, to nebude len z prepravy tovaru, z prepravy cestujúcich, ale tam bude veľké, veľké množstvo služieb, z ktorých samozrejme tiež budú prichádzať príjmy. No a samozrejme budú tiež dispozícii na výpočet zisku a na výpočet dividendov. Samozrejme, že zisk sa bude tvoriť ako celkový výsledok činnosti spoločnosti, ktorá vlastní technológiu. A vieme, že tá spoločnosť, ja sa dostanem za chvíľku k tomu, aby som postupne prešiel k tým dividendom, a bude sa evidovať podľa objektov s ohľadom na výdavky na každom adresnom objekte vo výstavbe a na každom objekte, ktorý je už v prevádzke. Čiže všetky tie výdavky, samozrejme, ktoré sa aj dodnes urobili, ešte sa budú robiť, sa budú započítavať do hospodárskeho výsledku a samozrejme, ako som už hovoril, každý rok o tom bude audit. A samozrejme vlastníci kapitálu, lebo spoločnosť tvorí kapitál, všetky tie objekty, všetka tá dopravná technológia, všetka tá IT vybavenosť a kancelári, ostatné veci, to sú vlastne to je kapitál spoločnosti a investori, partneri Skyway sú vlastne vlastníkmi. Som vlastník kapitálu, som vlastník akcií. Každý z vás, ktorí urobili svoju investíciu, jednak vlastník kapitálu spoločnosti, no a samozrejme aj vlastníkmi akcií. No a samozrejme to všetko ostane k dispozícii k spoločnosti, na základe toho sa tiež bude rozhodovať o dividendách, o investičnej politike spoločnosti, pričom samozrejme sa budú zohľadňovať aj, a predovšetkým sa budú zohľadňovať perspektívy rozvoja. Totižto v súčasnej dobe nestačí byť už s nejakou technológiou prvý na trhu, ale je potrebné zabezpečiť trvalý a perspektívny rozvoj, trvalú a perspektívnu inováciu tej technológie. Čiže osobne si myslím, že veľká časť zisku spoločnosti práve pôjde na perspektívny rozvoj a na inovatívne veci. Nakoľko viete, že teraz už netrvá dlho okopírovať hociakú technológiu, hociaký výrobok pod iným menom, zmenia sa dve súčiastky, už je to niečo iné. Čiže s týmto spoločnosť tiež ráta a preto, ako som hovoril, z toho zisku bude ukrojená hodná časť na práve rozvoj tej inovatívnosti. Samozrejme, ten holding je potrebné chápať, že je zložený z viacerých spoločností, ktoré sa zaoberajú výrobnými, obchodnými činnosťami, jednak ktoré zabezpečujú realizáciu projektu aj počas výstavby prevádzky, platí a zabezpečujú všetky tie prilahlé procesy, ktoré s touto činnosťou súvisia. Samozrejme, že okrem tých menších spoločností vzniklo aj niekoľko spoločností vrátane troch spoločností, ktorých hospodárska činnosť je obmedzená na evidenciu akcionárov. To je veľmi dôležité. Ja sa k tomu za chvíľku dostanem aj k opisu týchto spoločností. A vedenie vnútorného registra akcionárov spoločnosti a vyplácanie dividend. Čiže ešte raz, okrem tých spoločností, ktoré sa zaoberajú zadefinovanými činnosťami, vývojom, výrobou, certifikáciou a tak ďalej, konštrukčnými prácami a tak ďalej, sú tri spoločnosti, ktoré
jejich hospodárska činnosť je obmedzená, čiže to nie sú podnikateľské subjekty v rámci holdingu. A tá či ich činnosť je obmedzená na evidenciu akcionárov a na vedenie vnútorného registra akcionárov spoločnosti a potom sa ich tá činnosť rozšíri aj na vyplácanie dividend. Čiže majú obmedzený počet zamestnancov tieto spoločnosti, iba niekoľko osôb, aby sa znížili vnútorné výdavky. No, poďme teraz sa pozrieť na spoločnosti, ktoré to sú. Čiže stále sme hovorili o holdingu, že v holdingu je materská spoločnosť, ktorá vlastní technológiu. Že? Je to materská spoločnosť pre všetky spoločnosti a rozdeľuje zisk vo forme dividend všetkým dcérským spoločnosťam v súlade s prijatými podmienkami. Viete, že je podpísaná spoločenská zmluva, čiže alebo zakladateľská zmluva spoločnosti. No a v tých spoločnostiach, ktoré vykonávajú výrobnú hospodárskú činnosť a majú primerané zloženie zamestnancov, sú zisky spoločnosti zdrojom sociálneho blahobytu pre členov pracovného kolektívu. To znamená, že spoločnosť sa nebude venovať len samozrejme vyplácaniu dividendov, ale Pajunický to veľmi často aj zdôrazňuje, že technici, pracovníci spoločnosti Skyway alebo holdingu, ak takto môžeme povedať, majú v porovnaní s platmi v Bielorusku nadštandardné platy. Čiže majú primerané sociálne zabezpečenie cez spoločnosť, cez holding a naozaj majú v porovnaní s bieloruskými platmi špičkové platy v spoločnosti. Zo zisku, ktorý zostáva v podniku po zaplatení daní a vyplatení dividend, ako aj iných prioritných zrážok, sa poskytujú materiálne stimuly, samozrejme tie sociálne príspevky zamestnancom. Ale až po vyplatení dividend, odvedení daní. Na zisk, z ktorého spoločnosť počíta a vypláca dividendy, sa tvorí na základe nasledujúcich výpočtov. Čiže teraz sa vlastne dostávame až k tým dividendom. Ešte predtým budeme hovoriť pár slov o tých spoločnostiach, ktoré vlastne sú to, budeme hovoriť o materskej spoločnosti. Čiže všetky príjmy spoločnosti, ktoré tvoria celkový príjem, sa sčítajú. To znamená, všetky príjmy spoločnosti sa sčítajú. Od príjmov sa odpočítajú náklady, čiže výdavky, súvisiace s výrobnou činnosťou a všetky možné hospodárske výdavky, vrátanie daní, úrokov, z úverov a tak ďalej. Čiže vieme, ako vyzerá súvaha. Príjmy na jednej strane, na druhej strane výdavky, dane, povinnosti, ktoré firma musí splniť ohľadne výdavkov, no a potom vznikne nejaký zisk spoločnosti a z tohto zisku sa vypočítavajú vlastne dividendy akcionárom, vlastníkom podniku. Akcionárom, vlastníkom podniku, respektíve akcionárom a vlastníkom kapitálu, ktorý sa spoločnosti hromadí. Čiže spoločnosti sú dva druhy akcionárov. Sú väčšinoví akcionári a menšinoví akcionári. Poďme sa pozrieť, aký je rozdiel. Čiže väčšinový majoritný akcionár je taký v spoločnosti Skyway, ktorý vlastní podstatný podiel akcií spoločnosti zvyčajne viac ako 10%. No, spočítajme si všetky naše akcie, ktoré vlastníme, tak nedosiahne ani 5%. Ani Sergej, ktorý sa vystatoval, že jedný z najväčších akcionárov
Skyway nebol alebo nie je väčšinovým akcionárom. Na druhej strane je v holdingu spoločnosti Skyway majoritným akcionárom materské spoločnosti, je materská spoločnosť alebo materskej spoločnosti, ktorá vlastní technológiu, právnická osoba, spoločnosť, ktorá patrí autorovi a majiteľovi technológie Skyway, Anatoliovi Eduardovi Čojunickému. Čiže máme majoritného akcionára materskej spoločnosti, ktorá vlastní, čiže táto spoločnosť, mimochodom Global Transport Investment, je vlastníkom technológie, je to právnická osoba, nie je to fyzická osoba, a táto spoločnosť patrí pánovi Junickému, je to Global Transport Investment, GTA, ako som hovoril, čiže máme tu materskú spoločnosť, ktorá je majoritným akcionárom. A zase majoritnými akcionármi materskej spoločnosti sú tie tri dcérske spoločnosti, ktoré vlastnia jej privilegované akcie. Čiže máme hlavného akcionára, majoritného akcionára, Global Transport Investment, a v rámci Global Transport Investment sú tri majoritné spoločnosti. Ktoré sú to? Čiže tieto tri majoritné spoločnosti sú Eurasia Rail Skyway System Holding, Eurasia Rail Skyway System Holding 2 a Eurasia Rail Skyway System Holding 3. Čiže toto, takéto usporiadanie, a hovoril som pred chvíľkou, že v týchto spoločnostiach je minimum zamestnancov, že sa vedie vnútorný register, vedú vnútorný register, potom oni budú proste tými spoločnosťami, ktoré budú vyplácať dividendy. A takýmto spôsobom je zabezpečené, aby sa cez tieto spoločnosti, lebo cez tieto spoločnosti sa dostávame k akciám, podielom spoločnosti na základe konvertibilnej zmluvy, čiže de facto my dávame svoju zálohu na výstavbu, na uskutočnenie tohto projektu. A cez tieto spoločnosti, potom keď Global Transport Investment začne byť zisková, tak sa budú vyplácať nám, investorom, dividendy. Čiže materské spoločnosti je suma dividend príjmom spoločnosti, o ktorej sa odpočíta aktuálne interné výdavky na chod spoločnosti. Čiže Global Transport Investment prevedie vypočítané množstvo dividend na základe toho, koľko podielov, už potom, koľko akcií týchto spoločností bolo, vieme, že 28%, 22%, jednom bolo 72 miliónov a tak ďalej, prevediete dividendy na tieto spoločnosti. Tieto spoločnosti sa odpočítavajú tie náklady, ktoré majú na tých zopár zamestnancov a na svoju činnosť, a potom vyplatia dividendy nám. Čiže tak sa vytvára zisk týchto spoločností, ktoré sa plnej výšky rozdelí vo forme dividend vlastníkom jej jednoduchých kmeňových akcií, a to sme my. Čiže vlastne my sme vlastníkmi kmeňových akcií spoločnosti Global Transport Investment cez tieto tri dcérske majoritné spoločnosti. No a vlastne v tejto chvíli sme sa dostali k definícii dividend. Čiže aj tu vidíte, že majoritným vlastníkom alebo dcérskou spoločnosťou, aby som to zhrnul doteraz, čo som povedal, je spoločnosť Global Transport Investment, ktorého vlastníkom je pán Junický. V rámci tejto materskej spoločnosti, ktorá je vlastníkom technológie, je to logické, lebo pán Junický vymyslel tú technológiu a cez túto právnickú osobu je vlastne jeho vlastníkom. A táto materská spoločnosť má tri majoritné spoločnosti, Eurasia Rail Skyway System Holding, Eurasia Rail Skyway System Holding 2 a Eurasia Rail Skyway System Holding 3. A my vlastníme
menové akcie týchto spoločností na základe konvertibilnej zmluve. No a cez tieto spoločnosti my ako partneri, ako akcionári, ako investori budeme dostávať dividendy. Samozrejme, že dividendy sú súčasťou zisku spoločnosti, ktorý sa rozdelí medzi akcionárov pomere k počtu akcií, ktorý každý z nich vlastní. To sa obyčajne robí tak, že vypočítá sa výška dividendy na jednu akciu, no a potom každý z nás dostane toľko, že sa to vynásobí s počtom vlastnených akcií. Čiže je to z tohto hľadiska celkom jednoduché, tak ako som hovoril, momentálne, ak my úverujeme projekt a získávame záložné právo vo forme akcií spoločnosti, investujeme do nej svoje prostriedky, v skutočnosti ich odovzdávame na užívanie, tie naše prostriedky, na tie naše prostriedky pracujú, umožňujú spoločnosti fungovať, dostávať príjem a kalkulovať zisk. Ideme na druhú. Čiže z tohto dôvodu každá spoločnosť, ktorá je na trhu, proste si určí, kedy a ako vypláca dividendy. Spravidla je to raz ročne. Ako tu sa píše, že spoločnosť sa vám poďakuje za vaše investície, dostávate dividendy pomeru k počte akcií, ktoré vlastní. Vo všeobecnosti rozhodnutie o vyplatení dividend valné zhromaždenie akcionárov, ktorí majú vo svojom investičnom portfóliu podiely s hlasovacími právami. Tým podielom typu A, typu B, kto má hlasovacie právo, kto nemá hlasovacie právo, to sa potom dostaneme zase nejakej krátkej budúcnosti, vysvetlíme si aj tieto pojmy. Samozrejme, my ako bežní investori hlasovacie právo nemáme. Odporúčania pre zhromaždenie vydáva predstavenstvo, vedenie alebo správna rada spoločnosti na základe vykonaných výpočtov a platných pravidiel rozdeľovania zisku v závislosti typu vydaných akcií. No, treba si uvedomiť, že nie celý zisk ide na výplatu dividend, tak ako som hovoril, ale iba jeho časť, inak sa spoločnosť pripraví v budúce možnosti rozvoja, to snáď je jasné každému. Čiže predovšetkým sa odpočíta časť zisku na výplaty dividend za privilegované akcie, a toto nie je predmetom hlasovania, a potom sa uskutočňujú ďalšie výpočty na schválenie zostávajúcich častí rozdelenia zisku. Efektívne percento vyplácania dividend predstavuje približne 25 až 50 % čistého zisku spoločnosti. Okrem toho výška dividend môže byť z roku na rok veľmi odlišná. Samozrejme, tak ako stále hovoríme, že bude veľa závisieť od toho, že kedy sa pôjde na burzu, aká bude tá ekonomická a finančná situácia. Opakujem znovu, pripravte sa na blížiacú sa budúcnosť, lebo nemusí byť taká ružová. Pevne verím, že všetci tí predstavitelia na čele s pánom Junickým budú dostatočne rozumní a vyčkajú, kým nejaká búrka, ktorá príde, prejde, až potom sa pôjde na burzu, ale samozrejme, tak ako sme už nieraz hovorili, na burzu, alebo urobiť IPO, Initial Public Offering, sa oplatí ísť, keď spoločnosť už bude známa, keď budeme mať už rozrobené niekoľko našich projektov, a samozrejme hodnota našich podielov by mala byť okolo 1 dolára. No a poviem len jeden jediný predpoklad dnešný večer, že
zase podľa vývoja tej ekonomickej a finančnej situácie v budúcnosti môže to byť, a zase s predikciou toho, že o technológiu záujem je, že naše projekty budeme stavať, tak s pravdepodobnosťou, ktorá sa rovná určitosti, môžeme hovoriť, že po tom, ako prídeme na burzu, že hodnota akcií bude rásť. No ale napriek tomu, tam samozrejme rok čo rok môžu byť, ja si trúfnem, pretože budú odlišnosti o vyplácaní výšky dividend. Čiže aj podľa zákona sa dividendy môžu vyplatiť nie častejšie ako raz za štvrť rok, ale najmenej raz ročne na základe schválených a auditovaných účtovných uzávierov za príslušné obdobie. My to v tej zakladateľskej zmluve máme vyplacanie dividend raz ročne. Niektoré spoločnosti to robia dvakrát ročne, niektoré raz. Čiže my budeme tiež patriť tým spoločnostiam, ktoré to budú robiť raz ročne. Čiže samozrejme je veľmi zodpovedné a v týchto neistých časoch umenie riadiť takúto spoločnosť je naozaj umením, ako by som povedala, a proste musí to riadenie byť rovnováha, aby sa tá rovnováha našla, že akú časť zisku sa môže vyplatiť vo formu dividend, akú časť investovať na rozšírenie výroby, na ďalšie inovačné rady, na ďalší vývoj technológií. To samozrejme, že ak by sa vyplatilo 100% zisku akcionárom, potom sa rozvoj spoločnosti zastaví a že mal by to za následok na budúcom období, že by neboli žiadne peniaze na rozvoj. No to samozrejme, v konečnom dôsledku potom by malo malo byť taký dopad, že dividendy nie, že by neboli, ale hodnota spoločnosti, respektíve hodnota akcií spoločnosti by klesala. Dobre, poďme uviesť jeden príklad. Napríklad, keď mobilný operátor nevidí možnosť na rozšírenie podnikania, pretože počet predplatiteľov je obmedzený na populáciu krajiny a môže vyplniť 80 až 100% zisku v forme dividend. Vieme, že to je špecifický prípad a je to reálny prípad, kde naozaj pre tých mobilných operátorov ten trh v každej krajine je obmedzený. Ešte k tomu sú niekoľkí mobilní operátori. Takže takíto podnikatelia alebo takéto spoločnosti môžu vyplatiť vyššie percento dividend, ktoré veľakrát sa naozaj pohybuje okolo 80-90%. Nepotrebujú tak často a tak masívne potom už modernizovať a môžu si dovoliť vyplatenie dividend. To je normálne. Ak investujete do takéhoto operátora, budete pravdepodobne dostávať stabilné dividendy niekoľko rokov. Hodnota akcie na trhu pravdepodobne najskôr nebude prudko klesať, ale ani nebude rásť, pretože dividendy sa nebudú zvyšovať. Od istého momentu stagnácie spoločnosti začne prudký pokles príjmov a teda aj zníženie sum na výplatu dividend. Zisk vo forme dividend sa rozdelí medzi akcionárov v pomere k počtu a v súlade s druhom akcií, ktoré vlastnia. Čiže ako vlastne prídeme k tým samotným dividendám? Čiže výška dividend pre kmeňové akcie sa vypočíta podľa vzorca. Zisk na rozdelenie mínus suma dividend, čiže zo zisku sa odpočíta suma dividend z privilegovaných akcií, sa vydelí počtom kmeňových akcií a získa sa suma dividend na jednu akciu.
Čiže máme zisk. Samozrejme, od ktorého zo zisku sa odpočítalo, odpočítala tá časť, ktorá bude použitá na rozvoj, na inovácie a tak ďalej. Odpočítá sa suma dividend z privilegovaných akcií a tá suma, ktorá ostane, sa vydelí počtom kmeňových akcií a získa sa suma dividend na jednu akciu. A už podľa toho, kto z nás, aký počet akcií vlastní, si vynásobí tú sumu, ktorá takýmto spôsobom sa vypočíta a bude vedieť výšku svojich dividend. Aby ste boli informovaní, koľko a kedy bude spoločnosť platiť, budete musieť sledovať jej správy. Samozrejme, že spoločnosť o tom bude každý rok informovať o výške dividend, dátum výplaty dividend, sa bude uverejňovať na internetovej stránke spoločnosti, mass media, v súlade s požiadavkami a pravidlami burzy. Tam samozrejme burza predpisuje, ako spoločnosti majú tieto veci komunikovať so svojimi akcionármi. Pozrieme sa teraz na príklad výplaty dividend na konkrétnom prípade. Máme tu nejakú spoločnosť, Megafon, ktorej je to v rubloch potom ďalej, ale je to samozrejme totožné eurá, keby sme počítali. Základné imanie spoločnosti Megafon predstavuje 620 miliónov akcií. Podľa výsledkov prvých 9 mesiacov roku 2016 spoločnosť vyčlenila 14 miliárd 997 miliónov 800 tisíc rublov na výplatu dividend. Čiže 15 miliárd rublov na výplatu dividend. Imanie je 620 miliónov akcií. Čiže na jednu akciu pripadlo 24,19 rublov podľa zisku. Čiže akcionár Ivanov mal 250 akcií, preto mu bolo pripísaných 6047 rublov vo forme dividend. Čiže za 250 akcií tento pán akcionár dostal 6047,5 rubla. To znamená, že z dividend pripísaných Ivanovi spoločnosť zaplatila štátu daň z príjmu fyzických osôb vo výške 786 rublov a preto Ivanovi na jeho bankový účet previedli sumu dividend po zdanení vo výške 5261 rublov. Čiže spoločnosť zaplatila daň. Pri vyplácaní dividend je samotná spoločnosť platiteľom daní a odvedie daň štátu. To znamená, že akcionári dostávajú výplaty už po odpočítaní dane. V tomto prípade to je 13% podľa ruského daňového práva z príjmu fyzických osôb. Čiže už ten samotný proces vyplácania dividend je veľmi jednoduchý, od investora sa nevyžaduje nič, okrem toho, aby oznámil svoje platobné údaje. Register je zoznam akcionárov spoločnosti s informáciou o počte akcií, ktoré im patria. Čiže vieme, že u tých troch spoločností, cez ktoré sme nadobudli naše podiely za naše investície na základe konvertibilnej zmluvy, že tieto spoločnosti vedú vnútorný register akcionárov, ktorý samozrejme každý z nás môže vidieť v svojom osobnom kabinete. Robia fixáciu, ktorá je potrebná, pretože na burze neustále sa akcie predávajú, neustále sa
mení register, či momentálně ta fixácia musí být urobená. Už potom, keď samozřejmě si budeme cez burzu predávat, respektive dokupovávat akcie, tak ty počty se budou měnit. Tato spoločnosť pre zjednodušení vyhlásí, kto je dnes akcionárom, tomu zaplatíme, dokúpi akcie zajtra, zaplatíme na budúce. Pričom ak nepredáte akcie, ale ich naďalej držíte, to znamená, že nevyberáte svoje peniaze z obratu spoločnosti, dividendy budete dostávať znovu a znovu. Čiže tu sa dostávame k ukoreniu veci, si myslím, že teraz investujeme do spoločnosti, ako som hovoril, na základe konvertibilnej zmluvy, pomáhame spoločnosti v rozvoji, pomáhame spoločnosti splňať tie ciele, ktoré si predstavzala, pomáhame vyvíjať novú technológiu. Spoločnosť, ako nám slúbila, pôjde na burzu, samozrejme už s inými hodnotami podielov, ako máme momentálne. Ak necháme spoločnosti svoje peniaze, čiže neodpredáme naše akcie, no tak budeme dostávať dividendy. Samozrejme, každý už potom sa rozhodne sám za seba, či nejakú časť akcií si odpredá, väčšinu si nechá na vyplácanie dividend. Ja vám môžem povedať, že tí ľudia, už tá tretia generácia robotníkov, ktorí budovali londýnske metro, už tretia generácia dostáva dividendy a celkom slušné dividendy dostávajú títo následníci, vnúci a pravnúci tých pôvodných ľudí, ktorí robili výstavbu londýnskeho metra. A keby si to tí ľudia po výstavbe boli vybrali, tak určite toľko z toho v tom čase nemali. Čiže investovanie je zaujímavý spôsob zárobku, ktorý nemá žiadne obmedzenia a je zdrojom rôznych výhod. Samozrejme, že s každou investíciou je potrebné sa obchádzať opatrne. Hlavne teraz v týchto neistých časoch. A to, čo povedal aj pán Junický, že je veľmi dôležité, že všetky voľné peniaze by mali obiehať. Výhodne sa zhodnocovať a prinášať zisk. To je hlavné pravidlo moderného človeka. Nie proste držať peniaze v pančuche, veď vláda sa aj tak postará o tie peniaze, ktoré sú v pančuche, lebo pokiaľ príde k nejakej kríze, tak bude samozrejme tá kríza sprevádzaná s nehodnocovaním peniazy. Takže je potrebné investovať, rozumne. Osobne si myslím, že investovanie do technológií Skyway je veľmi rozumné ohľadom na vývoj tých skutočností, ktoré momentálne máme, s ohľadom na budúcnosť, s ohľadom na to, že keď hocičo príde v blízkej budúcnosti, inovatívna, lacná, environmentálna a spoľahlivá dopravná technológia bude stále potrebná. Čiže toľko to som vám chcel dnes povedať. Myslím si, že bolo to povedané veľmi lopatisticky, čiže žiadne nejaké komplikované výpočty a prepočty, všetko bude dané, všetko je dané na základe auditu, čiže spoločnosť presne vie príjmy, presne vie výdavky, presne bude vedieť každý rok, aký je zisk, presne bude vedieť, koľko z toho zisku na vyplatenie dividend má Global Transport Investment odposlať tým trom majoritným spoločnosťam, ktoré si odpočítavajú svoje náklady a potom nám, partnerom, investorom vyplatia dividendy. Takže pokiaľ máte nejaké otázky, nech sa páči, môžete mi ich napísať do chatu. A kto by mal záujem o túto prezentáciu, samozrejme viem mu to poslať.
Minulý týždeň mal jeden pán z Čech záujem o tú prezentáciu, ktorú som robil. Ja som mu je odposlal, vrátila sa mi, že neplatná mailová adresa. Tak nech sa mi znovu ozve, alebo mi nech napíše druhú mailovú adresu, lebo tá prezentácia z minulého týždňa ohľadne ako festivalu sa mi vrátila späť. Takže nie, že by som mi nebol poslal, poslal som jeden. Je vám všetko jasne ohľadne dividend? Už aby boli, že? Budú, nebojte sa. Trpezlivosť, rúže prináša. Pokiaľ nie sú otázky, ja vám ďakujem, že ste sa prihlásili na dnešný webinár. Budúci týždeň vo štvrtok tu budeme znovu, budem sa snažiť opäť pripraviť nejaký zaujímavý, nejakú zaujímavú prednášku. Píšte mi do mailu, posielajte mi SMS-ky, o čom by ste chceli počuť, čo vám nie je jasné, čo je potrebné objasniť. Vyspôsobím samozrejme prípravu k vašim prianiam. Máte na to právo dozvedieť sa to, čo vás zaujíma. Čiže ešte raz vám ďakujem, prajem vám krásny zvyšok dnešného večera. Webinár je nahrávaný, za chvíľku vypnem nahrávanie, čiže bude za jeden, za dva dní na YouTube, respektíve na Vimeu, môžete si ho potom nájsť. Všetko dobre prejem, ešte pekný večer. Majte sa pekne.